Pracujem medzi elektrárňami Sučany, Krpeľany a Lipovec. Na brigáde pomáham revíznemu technikovi. Na svojej brigáde chystám podklady pre svojho vedúceho, týkajúce sa malých modulárnych reaktorov. Pracujem so servis-deskovým zariadením Xarent, kde doplňam chýbajúce informácie ohľadom hardwareov. Nachádzame sa väčšinu času na chemickej úprave vody, kde vykonávame rôzne pomocné práce alebo natíračské práce rôznych komponentov. Sťahujem dennú kontrolu, ktorá sa nazýva EPS, je to vlastne elektrická požiarna signalizácia a vytváram ročný sumár. Na brigáde som sa teda naučil lepšie pochopiť, ako fungujú rôzne elektrické zariadenia a v budúcnosti určite budeme používať viacej a viacej techniky, takže energetika je veľmi dôležitá. Táto brigáda mi dala do života veľa nových skúseností a taktiež ma naučila, aká je dôležitá práca aj s technickou dokumentáciou a aj tímová práca. Naučila som sa hlavne pracovať s ľuďmi a myslím si, že to mi pomôže v budúcnosti skoro v každej práci. Svoju brigádu zatiaľ hodnotím veľmi pozitívne, beriem to ako cennú príležitosť, že sa môžem pozrieť na vnútorné fungovanie celého tohto komplexu. Vidím, že naša práca nie je bezvýznamná. Premýšľam teda o štúdiu na Slovenskej technickej univerzite. Naučila som sa byť viacej zodpovedná, samostatná, mať vo veciach a hlavne v tej dokumentácii, v dokumentoch poriadok, čo viem využiť aj ako praktická sestra v nemocnici. Vďaka tejto brigáde som zistil, aké rôzne zaujímavé pozície sú tu. Zlepšil som sa v Exceli a prácu s AI nástrojmi, čo určite využijem aj v štúdiu v budúcnosti. Naučila som sa veľké množstvo informácií nielen o SMR, ale aj o obchodných záležitostiach firmy, o investíciách, o tom, čo vplýva na ceny elektriny, ako sa predáva. Keby som mal svoju brigádu opísať jedným slovom, tak určite by to bolo slovo skúsenosť. Podnetná. Skúsenosti. Zaujímavá. Poriadok. Mňa ešte tak napadlo, že možno potenciál, lebo to môže vyjadrovať aj tú fyzikálnu veličinu, ale môže to zároveň byť aj to, že sa to môže uplatniť v budúcnosti. Láka ma jadrová energetika, pretože viem, že je stabilná, bezpečná a bezemisná.